Takže môžeme začať. Ešte raz krásny dobrý večer všetkým. Tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Vileš. Vidíte to aj hore. No a dnes sa budeme celý čas baviť o výnimočnom projekte pod názvom Skyway. Konkrétne ja so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2,5 roka a myslím, že za ten celý čas som si dosť veľa o tom naštudoval z rôznych článkov, ideí, takže rád by som sa podelil o tieto informácie, hlavne s vami, čo ste tu dnes prvýkrát. Čo sa týka dnešného webinára, tak v úvode si povieme o dopravnej situácii, aký je momentálny stav a kde to celé smeruje. Potom už prečo vlastne ten Skyway, či sa to niekomu páči alebo nie, tak musí prísť, pretože je to v podstate jediné riešenie v súčasnosti, ktoré vie riešiť tie dopravné problémy, ktoré tu už máme niekoľko rokov. Potom sa pozrieme na všetky výhody, ktoré nám prinesie táto nová inovatívna doprava Skyway. Taktiež, aká je aktuálna situácia, čo sa týka tých tratí, respektíve dopravných prostriedkov, ktoré už sú vyvinuté. No a v poslednej záverečnej časti, a ja verím, že tej najzaujímavejšej, tak sa pozrieme hlavne na to, že čo nám to prináša ako ľudstvu a ako vieme tento projekt podporiť a potom z toho neskôr aj profitovať. Takže to bolo také krátke zhrnutie. No a teraz už poďme k danej téme. Takže ako som povedal, dnes sa celý čas budeme baviť o doprave. Konkrétne hlavne čo sa týka, aká je dopravná situácia a čo nás čaká v najbližšej dobe. Tak určite mi dáte mnohí za pravdu, že tá doprava sa nevyvíja správnym smerom, že tie dopravné problémy sa prehlbujú a z roka na rok je to stále horšie, čo sa týka napríklad parkovania v mestách, už aj u nás na Slovensku, alebo dopravné zápchy sú na dennom poriadku, hlavne v tých väčších mestách, v špičke, či už je to ráno alebo podvečer. Samozrejme sa to týka aj Slovenska. Hlavne najväčší problém je v okolí Bratislavy, prípadne Prešov, Košice, Banská Bystrica, tie väčšie mesta. Ďalej je problém občas s vlakmi. Sú tam meškania, hlavne keď je zlé počasie, treba snehová kalamita. Keď je poľadovica, je viacej aj nehôd, hlavne na cestách. Takisto bežné sú meškania lietadiel. No a celkovo tá dopravná infraštruktúra nie je dobre poriešená a tí ľudia sa neprepravajú tak rýchlo, ako by sa mohli. Práve preto prichádza tento nový projekt Skyway, ktorý má hlavný cieľ, a to je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, ktorú v súčasnosti máme. Keďže tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať, takisto výstavba železníc alebo metra a ďalších dopravných systémov je veľmi drahá, tak jedno z mála riešení, ktoré sa nám ponúka, je práve Skyway, čiže nová inovatívna doprava nadúrovňová, tak ako to vidíte teraz pred sebou. To znamená, že to bude postavené na tej druhej úrovni v rôznej výške nad zemou, niekde len 5 metrov, niekde aj 50 metrov nad zemou. Dokonca sa to bude dať postaviť aj v doteraz nedostupných územiach, kde nie je použitá žiadna dopravná technológia. Čo sa týka toho, tak bude sa riešiť komplexne doprava cez 5 rôznych typov, o tom si o chvíľku povieme viac, ale čo chcem teraz zdôrazniť je to, že sa bavíme o medzinárodnom, čiže globálnom projekte a už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín a hlavne stále viac zmienok už je aj v médiách. Teraz najviac v poslednej dobe, hlavne v Spojených arabských emirátoch, tam je to už teraz všade propagované, pretože v Emirátoch už začala aj výstavba.
A tam vlastne sa to bude certifikovať na ich domáce podmienky. No a za týmto projektom stojí tento pán Anatolij Eduardovič Junický, pardon, ktorý je ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom je to celé postavené. On je veľmi významný človek v Rusku, pretože v podstate celý svoj život obetoval vede a výskumu. Je držiteľom vyše 140 vynálezov a už vyše 77 patentov má registrovaných po celom svete. Samozrejme, dal do toho nemalé peniaze, čiže dá sa povedať, že celý aktívny život sa venuje projektu Skyway. Konkrétne už je to vyše 40 rokov. To by som rád zdôraznil, že fakt je veľmi málo ľudí, ktorí dokážu sa venovať jednej myšlienke, a to je jedno, že či je akokoľvek skvelá, ale fakt, že 40 rokov na niečom pracovať, tak to chce veľkú dávku trpezlivosti a hlavne tej vytrvalosti. Takže môžeme byť radi všetci, keďže táto doprava určite pomôže celému ľudstvu a celkovo aj planéte. K tomu tiež ešte neskôr poviem prečo. Tak môžeme byť radi, že sa pán Junický nevzdal a že táto doprava sa dostala do takého štádia, ako je dnes. Samozrejme, že si musel preskakať veľa prekážok, aj obvinení a tak ďalej. Takisto mal samozrejme aj veľké finančné problémy, pretože vytvoriť celý tento koncept nebolo vôbec ani lacné a ani jednoduché. No ale chvála Bohu, že sa to podarilo a teraz už nie je otázka, či ten Skyway tu bude, ale už je otázka len, kedy sa dokončí prvý adresný projekt, ten cielený, a vlastne kedy sa to postupne začne stavať v jednotlivých krajinách po celom svete a hlavne, čo tu bude o 5, o 10 a o 15 rokov, ako už bude celý svet zosieťovaný touto novou dopravnou technológiou. Myslím, že toľko k tejto osobe pána Junického stačí, ale koho by zaujímalo viac informácií, tak teraz do četu vám dávam jeho osobnú stránku. Ona je pravidelne aktualizovaná, takže nájdete tam veľmi veľa informácií. No a dokonca aj úplne z tých jeho začiatkov ešte z tých 70. rokov, kedy vlastne začínal s touto celou myšlienkou. Na záver už len spomeniem k nemu, že je držiteľom viacero významných ocenení, diplomov, certifikátov či rôznych medailí. No a jednu cenu dokonca dostal aj minulý rok v decembri u nás na Slovensku. Čiže konkrétne ja osobne som sa s ním stretol už trikrát a som veľmi rád, že som mal tú čest si s ním aj podať ruku. Poďme teraz k tým technickým veciam. Ako som spomenul, je to celé postavené na strunovej technológii a to z toho dôvodu, že vo vnútri sú predpäté struny, to sú oceľové lana. A tým, že tam je to predpätie, tak sa vlastne zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne a ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že táto doprava je použiteľná za každého počasia, či bude vonku plus 70 stupňov alebo minus 70, tak vôbec nie je problém. Preto túto dopravu vieme postaviť aj na púšti, aj na Sibíri, kde sú extrémne mrazy, prípadne na tej púšti extrémne horúčavy. Taktiež nevadí tomu ani narazový vietor o sile až okolo 250 km za hodinu, alebo ani vlna tsunami do 20 metrov a ani zemetrasenie vyše 8 Richterovej stupnice, kedy už vlastne nie je použiteľná žiadna iná dopravná technológia. Taktiež tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti,
kde bude pri vysokorýchlostnej doprave rýchlosť až 500 km za hodinu a pri hyperrýchlostnej doprave to bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu. Dnes sa o tej hyperrýchlostnej doprave nebudeme veľmi baviť. Jedine spomeniem, že je to ten piaty typ dopravy, ktorý Skyway vyvíja. Ten jediný ešte nie je pripravený. Je to otázka ešte niekoľko rokov, ale už v tej papierovej podobe všetko je pripravené, takže už chýba postaviť len ten model, ktorý bude slúžiť na túto dopravu a hlavne tú testovaciu trať. Takže poďme na tie 4 typy a predtým ešte spomeniem, že je tam aj špeciálny systém proti vykoľajeniu. To je také bočné koliesko, to znamená, že nedá sa to vykoľajiť ako klasické vlaky. No a zase, čo sa týka pohonu, tak to bude zabezpečovať takéto motokoleso, ktoré svojím spôsobom si pri tom točivom momente bude vyrábať aj do určitej miery elektrickú energiu, čo bude hlavný pohon. No a naviac na tú celú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a to bude znásobovať výrobu tej elektrickej energie potrebnej na ten pohyb. Toľko k tým technickým veciam. Myslím, že stačí. Koho by zaujímala táto technológia viac, tak tiež vám dám jeden skvelý materiál. Teraz som vám ho dal dole do chatu. Je to 100 otázok a 100 odpovedí. Tam je komplexne vlastne rozobratá celá tá technológia úplne do detailov, cez vzorce, cez matematiku, fyziku a tak ďalej. Nie je to vôbec jednoduché čítať pre laika, ale tí ľudia, čo sú buď stavební inžinieri a podobné povolania, tak určite budú vedieť, o čom sa tam hovorí a píše. No a teraz poďme k úplne najpodstatnejšej veci. Prečo má tento projekt, tento dopravný systém Skyway taký veľký potenciál a takú veľkú budúcnosť, ako sa tvrdí už dlhšiu dobu vo viacerých médiách a aj z rôznych zdrojov? Je na to úplne jednoduchá odpoveď a to je to komplexné riešenie celkovo dopravy ako takej. Doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna sa zameriava len na určitý ten segment, napríklad električky alebo metro sa používa len ako mestská hromadná doprava, ale nie na veľké vzdialenosti. No a tak ďalej. A práve Skyway chce využiť túto obrovskú medzeru na trhu a ide riešiť tú dopravu komplexne cez 5 rôznych typov. Teraz si rozoberieme tie 4 hlavné, ktoré už sú pripravené a ktoré budú nosné. Prvý typ je mestská a medzimestská doprava, potom nákladná doprava, tretia je vysokorýchlostná doprava a štvrtá potom tá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava. Tak poďme za radom. Veľmi dôležitá bude mestská a medzimestská doprava. Bude sa využívať hlavne ako mestská hromadná doprava, čiže hlavne na prepravu v mestách, či už väčších alebo menších, alebo napríklad preprava z letiska, ktoré je niekde na okraji veľkého mesta, do centra mesta a podobne. Bude tam aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, napríklad príde tá trať z letiska do centra a tam ľudia prestúpia na metro a už sa budú v rámci mesta prepravovať aj metrom. Čiže vôbec to nie je tak, ako si niektorí ľudia myslia, že príde Skyway a všetky dopravy postupne zaniknú, ktoré v súčasnosti používame. Vôbec toto nie je zmysel ani nejaký účel. Hlavným cieľom je, ako som už spomenul, odľahčiť tú dopravnú štruktúru a aby navzájom tie dopravy boli lepšie zosúladené aj medzi sebou, čiže aby tam bolo dobre prepojenie napríklad Skyway a autobusy, vlaky, metro a tak ďalej.
Čiže toto je to najdôležitejšie, čo Skyway chce zabezpečiť. Čo sa týka tej prepravy v mestách, tak rýchlosť bude až do 150 km za hodinu, v priemere okolo tých 70-80 km za hodinu, čo sú veľmi slušné rýchlosti. A keď to porovnáme s autami, tak v tých veľkých mestách tá priemerná rýchlosť nie je ani 30 km za hodinu. No a tiež veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste. Tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo prepravia z jednej časti mesta na druhú. A vlastne tí ľudia, ktorí budú využívať tento nový inovatívny typ dopravy, tak budú cestovať lacnejšie, rýchlejšie, pohodlnejšie, spoľahlivejšie, bezpečnejšie, to je tiež veľmi dôležité, a aj ekologickejšie, čiže s prihľadnutím na životné prostredie. No a jediná poznámka ešte k tej mestskej doprave, že to bude len na tie krátke vzdialenosti, maximálne do 200 km za hodinu. Čo sa týka nákladnej dopravy, tiež rýchlosť veľmi významná, až do 120 km za hodinu. Budú sa prepravovať takmer všetky tovary či materiály, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety či celé kontajnery. Práve v tých Emirátoch sa začala stavať už aj testovacia trať, konkrétne kontajnerová nákladná, no a tam sa bude aj certifikovať. Čo sa týka vysokorýchlostnej, tak rýchlosť tých spomínaných až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. No a jednak pri vysokorýchlostnej aj pri nákladnej doprave sa budú tie trate stavať aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km aj viac, kde sa prepoja medzi sebou aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty alebo celé kontinenty. Trebárs Európa s Áziou alebo Ázia s Afrikou. Napríklad bude sa dať postaviť takáto trať aj cez more, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť prístavy, tak sa potiahne trať kľudne aj 10 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. To bude veľká konkurenčná výhoda. No a ak sa pozeráme na to, že jednak hlavne tá nákladná doprava celkovo podporí aj svetový obchod medzi krajinami, tak práve vo svetovom obchode a v doprave v týchto dvoch odvetviach sú najväčšie peniaze a aj toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo je tu taký veľký potenciál, aký je. Čo sa týka toho štvrtého typu, tak to je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava. Bude sa používať hlavne na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, napríklad aj v parkoch, v zoologických záhradách. Kľudne aj nejaké dve dedinky sa dajú takto prepojiť. Takmer kdekoľvek sa dá postaviť takáto doprava, dokonca aj vo veľkých komplexoch nejakých firiem. No a určite sa to bude dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov, čiže tých či už firiem alebo investorov, ktorí budú chcieť takúto dopravu využívať. Rýchlosť tiež až do 150 km za hodinu. Budú rôzne modely, kapacita od 2 do 4 ľudí. Tu vidíte reálne obrázky. Toto je model pre 2 ľudí. No a tiež na tie vzdialenosti len tie kratšie, maximálne do tých 200 km. Aby ste mali konkrétnu predstavu, ako tá doprava vyzerá, tak dám vám jedno veľmi pekné videjko dole do chatu. Odporúčam každému, hlavne tým ľuďom, ktorí prvýkrát dnes počujú o tejto doprave, aby si po tomto webinári spustili toto videjko na YouTube, lebo stále platí, že je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť a tam uvidíte už reálne zábery, ako táto doprava funguje. Samozrejme, ešte to sú len zábery z testovacích tratí, ale presne takto to bude fungovať aj v reále s jediným rozdielom, že to bude vo vyššej výške, inak to bude presne to isté. No a
Spomínal som dnes viackrát už, že sú nejaké testovacie trate postavené. Konkrétne je to v Bielorusku, v Ekotechnoparku. Teraz máte pred sebou plánik, ako vlastne ten Ekotechnopark vyzerá. Začal sa budovať v roku 2015, koncom roka, s tým, že sú vybudované tri trate. Celkom naľavo je to nákladná trasa, v strede je to mestská trasa a na boku, na pravej strane je vysokorýchlostná trasa. Plne funkčné sú nákladná a mestská trasa. Najviac záberov je práve z tej mestskej trasy. Tá bola aj prvá dokončená. No a už je aj certifikovaná. Celkovo tento ekotechnopark je vybudovaný v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov. Poďme sa ešte pozrieť na taký historický vývoj v obrázkovej forme, čo sa týka toho času, ako to postupovalo. Tak koncom roka 2015 sa začali vlastne dávať tie hlavné piliere. No a už o rok na to, v novembri 2016, bol spustený ten dvojmiestný unibike, ten menší model. Následne na to v máji roku 2017 bol prvýkrát do prevádzky nasadený tento 14-miestný unibus na mestskú dopravu. No a potom prišla aj nákladná doprava a ďalšie dopravné prostriedky. V súčasnosti už je ich takmer, myslím, že okolo 10 rôznych dopravných prostriedkov a už je vyvinutý aj ten vysokorýchlostný model. Tu ho máte pred sebou. Práve tento bude mať rýchlosť až tých 500 km za hodinu. Samozrejme, ešte musí prejsť rôznymi testami a rôznymi skúškami. Následne bude certifikovaný. Neskôr sa bude vylepšovať a budú aj vyššie rýchlosti, ale aj tých 500 km určite je viac než zaujímavých. Čo mňa na tom najviac upútalo, tak bolo, že je to veľmi luxusný dopravný prostriedok. Dokonca to má také vychytávky, ako je masáž sedadla alebo vyhrievanie sedadla. Dá sa prispôsobiť aj to sedadlo úplne na vlastnú postavu. Naviac pred každým tým sedadlom je aj obrazovka, kde si každý vie pozrieť nejaký obľúbený film, aj tie nové filmy tam sú, plus pustiť si hudbu, alebo je tam aj dokonca webkamera, čiže bude tam aj internet a všetky tie najnovšie technológie, kadejaké kamerové systémy, senzory, radary a tak ďalej, GPS. Čiže fakt, povedal by som, že asi som nikdy nevidel nejaký zaujímavejší dopravný prostriedok na vlastné oči ako toto. Dokonca bol aj článok v jednom časopise, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu, pretože tento vysokorýchlostný model bol prvýkrát predstavený verejnosti na medzinárodnej výstave pod názvom Inotrans. Konalo sa to v septembri minulého roku v Berlíne. Je to najvýznamnejšia výstava koľajových systémov na svete a koná sa každé 2 roky. Skyway sa zúčastnil už druhýkrát s tým, že na prvom Inotrance v roku 2016 odprezentoval prvé tie dva funkčné modely Unibike, ten dvojmiestný a 14-miestný Unibus. No a teraz predstavili tento vysokorýchlostný model, ktorý fakt vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa a ohromili tým celý svet a ešte viac sa dostali do povedomia jednak aj v médiách a v ďalších zdrojoch a preto je už len otázka času, kedy vlastne budú dostávať ponuky zo všetkých strán. Už teraz je rozpracovaných vyše 200 projektov po celom svete.
No a samozrejme, že ten záujem stále rastie a tých projektov bude stále viac a viac. To sa mne osobne veľmi páči, že Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych konferenciách, na rôznych výstavách a iných udalostiach, ktoré sa týkajú dopravy, takže dávajú od sebe vedieť stále viac a viac a to je kľúčové, aby vlastne získali tú pozíciu na tom trhu, pretože konkurencia je všade, aj v tom dopravnom trhu a ešte určite príde veľa prekážok, či už menších alebo aj väčších, a preto je dôležité, keď budú mať podporu z viacerých strán. Na tom Inotrance bol vystavený aj takýto trojsekciový unikár, ktorý sa bude využívať na mestskú dopravu s tým, že tam sú všetko miesta len na sedenie, konkrétne v každej sekcii je 6 miest pre pasažierov, pre cestujúcich, čiže ten trojsekciový model je dokopy pre 18 cestujúcich. Veľkou udalosťou minulého roka bol aj Ecofest, konkrétne už to bol tretí ročník. Zatiaľ sa to stále konalo priamo v Bielorusku v tom Ekotechnoparku. Na prvom ročníku som sa nezúčastnil ani ja, lebo ešte som o tomto projekte nevedel. Na druhom ročníku, ktorý bol v roku 2017, som sa už zúčastnil a dokonca sme všetci mohli vidieť túto dopravu na vlastné oči už aj v prevádzke. Konkrétne tam bol tento nákladný model Unitrack, potom tam bol Unibus, ten 14-miestny v prevádzke a aj ten malý dvojmiestny Unibike. No ale čo bolo významné minulého roku, počas toho tretieho ročníka, ktorého sa zúčastnilo okolo 5000 ľudí z celého sveta, tak najvýznamnejšia vec bola tá, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa na tom prvýkrát previesť v živote, dá sa povedať. Pre mňa to už bola dokonca druhá jazda, ale fakt 99,9% ľudí malo tú čest prvýkrát, o to viac si to užívali, bola tam veľmi príjemná atmosféra a mne sa páčilo a užíval som si to, že ľudia ako to prežívali, niektorí to brali tak, ako keby leteli do vesmíru, no ale fakt svojím spôsobom písali históriu tohto projektu, pretože ešte to nie je v plnej prevádzke, nie je to ešte v realite zavedené. A tie testovacie trate sú vlastne prvé postavené v tom Bielorusku, takže fakt to bolo zaujímavé a veľmi výnimočné, že niekoľko ľudí sa dostalo na to, aby sa mohli previesť. Čo sa týka ďalších vecí, takých zaujímavých, tak bol tam nový dopravný prostriedok pod názvom Uniwind. Je to podobný ako ten dvojmiestný Unibike, len tu ľudia sedia oproti sebe. Dokonca je to ešte menší model trošku a aj uši a s nižšou nosnosťou. Toto sa dá fakt postaviť takmer kdekoľvek. Napríklad Švajčiari chcú tento model využiť a postaviť na miesto starej lanovky. Rieši sa projekt vo švajčiarskom lyžiarskom stredisku San Bernardino. Už je aj podpísaný. No a teraz sa tam doťahujú posledné veci. Samozrejme, byrokracia v Európe je fakt veľká, čiže nie je jednoduché vybaviť všetky tie povolenia a ďalšie veci k tomu. Preto aj Skyway sa orientuje hlavne na ten arabský svet a na Áziu, kde tie veci sú jednoduchšie a nie je potrebná taká veľká byrokracia ako u nás v Európe. To zase neznamená, že v Európe takéto trasy nebudú postavené, ale určite to nebude tak ľahko, hlavne na tie veľké vzdialenosti projekty dotiahnuť, pretože celkovo takéto veci nie sú jednoduché. V tom Švajčiarsku zatiaľ má byť len krátka trať okolo 2 km, čiže toto určite sa bude dať postaviť v dohľadnej dobe.
Na tom Ecofeste nám prvýkrát predstavili aj takýto dron. Je to svetový unikát, prerobený vrtuľník K26. Výnimočný je tým, že má to nosnosť takmer až 1,5 tony a dolet skoro 3,5 hodiny. No a s takýmito parametrami ešte žiadna firma na svete nič podobné nezostrojila. Práve tento dron sa bude používať pre výstavbu, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch a ušetrí určite mnoho nákladov. Na druhej strane sa bude aj predávať. Už teraz je záujem z viacerých strán od rôznych firiem, pretože takéto drony sa budú dať používať v rôznych odvetviach, či v stavebníctve, či napríklad na rôzne záchranné akcie, lebo má to aj taký hák, dokonca to, na to sa dá pripnúť aj celá plošina, čiže dajú sa s tým zachraňovať aj ľudia v rôznych nebezpečných oblastiach, takže určite to využitie bude zaujímavé a pestré. Toľko k tomu Ecofestu určite stačí. Ešte aby ste verili, že fakt som sa stretol aj s pánom Junickým, tak tu je fotka v strede. Taktiež si cením, že poznám všetkých tých najdôležitejších ľudí v projekte. Toto je napríklad riaditeľ spoločnosti Skyway Capital Evgenij Kudriašov, s ktorým sa pravidelne stretávam, hlavne na rôznych konferenciách alebo školeniach. Taktiež Alex Suchodajev, jeden z členov manažmentu, čiže vedenia spoločnosti Skyway Capital a jeden tiež z veľkých akcionárov. Môžem povedať, že už aj môj dobrý kamarát, takže keď komunikujem najčastejšie s ním a veľa informácií som nadobudol aj vďaka nemu. Čo sa týka ďalšej takej veľkej konkurenčnej výhody oproti súčasným dopravným systémom je to, že na každú kolejnicu vieme nainštalovať naraz dva systémy. Čiže je to systém 4 v jednom, pretože z tých štyroch základných typov dopravy ktorýkoľvek vieme nainštalovať na túto kolejnicu. Používa sa závesný systém, to znamená, že je to zo spodu na tej kolejnici zavesené. No a potom aj návesný systém, že je to z vrchu na tom položené. Konkrétne tu na tomto obrázku máte z vrchu vysokorýchlostnú trasu a zo spodu v popredí je mestská trasa a v pozadí je nákladná trasa. Bude sa to dať rôzne kombinovať. Napríklad nákladná kontajnerová trasa môže byť aj zavesená zo spodu, ale aj položená z vrchu, čiže fakt sa to dá prispôsobiť, môže to ísť aj oboma smermi, niekde bude postavená len jedna trať, niekde budú aj dve vedľa seba obojsmerne, čiže bude sa to dať rôzne kombinovať. No a ako som už spomenul, bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Tento obrázok zase najlepšie približuje to, čo som tiež už načrtol, že túto dopravu a dopravnú technológiu vieme postaviť aj na púšti. To zase oslovilo hlavne ten arabský svet, to sú krajiny pod skratkou GCC okolo Perského zálivu, ako sú štáty Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne posledné dva menované štáty majú najväčší záujem o túto dopravu. No a najviac sa teraz už deje v tých Emirátoch. K tomu tiež mám zaradený jeden snímok, tak o tom potom poviem viac. Jediná zmienka ešte k tomu, prečo to vedia postaviť aj na tej púšti, tak dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zakomponované už priamo v tej koľajnici. Takže toľko k tomu. Ďalšia výnimočná vec je tá, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Toto je veľmi dôležitá vec, pretože fakt sme si už dosť zničili našu planétu. Je už veľmi veľa kadejakých videí o tom, či na YouTube alebo na Facebooku, že fakt tá naša príroda je už spustošená
tie moria, oceány a celkovo aj ďalšie časti sveta sú niekde až v dezolátnom stave. A treba si uvedomiť jednu vec, že príroda bez nás prežije, ale my, ľudstvo, bez prírody neprežijeme. Čiže je na čase sa začať zaoberať vo veľkom aj tou ekologickou stránkou a práve v tomto je ten Skyway tiež veľmi podstatný a nie nadarmo má moto Buduj Skyway, zachraň planetu, pretože fakt tým, že je to ekologická doprava a nebude znečisťovať to životné prostredie, tak určite sa aj vďaka tomu presadí stále vo viacerých krajinách. Samozrejme, ten proces bude postupný, ale ak sa pozrieme na tento obrázok a odmyslíme si celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Dokonca sa bude dať táto dopravná technológia postaviť aj v chránených územiach, kde doteraz nebola postavená žiadna doprava, a to vďaka tomu, že vlastne nebude zaťažovať to životné prostredie. Tie dôsledky plošného zavedenia dopravy Skyway sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak samozrejme, že sa zvýši zamestnanosť, keďže sa budú podieľať ľudia priamo pri tej výstavbe alebo potom pri prevádzke. No a ak sa niečo stavia, tak má to veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku danej krajiny. Zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu a čo je najdôležitejšie pre nás občanov, tak sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. To znamená, jednoducho povedané, budeme sa mať lepšie, budeme sa rýchlejšie a lacnejšie prepravovať, aj bezpečnejšie. A tým, že sa budeme prepravovať rýchlejšie, napríklad tí ľudia, ktorí denne dochádzajú treba 2 hodiny do práce a túto istú vzdialenosť zvládnu aj možno za hodinu, tak hodinu každý deň ušetria. A ten čas je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci danú a nikto si ju nevie nejako ani kúpiť, ani nejako inak zabezpečiť, tak svojím spôsobom takto vieme získať aj ten drahocenný čas. Čo sa týka tej ekológie, tak tam som spomínal, že nebude žiadne znečistenie toho životného prostredia, žiadne výfukové plyny, žiadne posypové soli, ktoré sú aktuálne teraz v zime, žiadne mikročastice z poškodených pneumatík a nejaké ďalšie neduhy, ktoré nám prinášajú súčasné dopravné systémy. A tiež veľmi podstatná vec, že nebudeme nejako brániť ani vo voľnej migrácii živočíchov. Popod tie trate sa budú bez problémov pásť rôzne druhy zvierat podľa toho, na akom území budú tieto trate postavené. No a prichádzame k veľmi podstatnému faktu, a to je otázka bezpečnosti. Bohužiaľ, najnebezpečnejšia doprava je tá automobilová. Ročne na cestách zomrie až už okolo 1,5 milióna ľudí a dokonca až okolo 50 miliónov je zranených a má rôzne trvalé následky kvôli všetkým možným dopravným nešťastiam a katastrofám. Toto sú veľmi zlé čísla a aj toto je jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Bolo prepočítavané na základe rôznych ukazovateľov, že Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší ako napríklad automobilová doprava. A sú tam tri hlavné dôvody. Prvý, nemôže sa Skyway zraziť so žiadnou inou dopravou alebo nejakým dopravným prostriedkom, pretože skoro všetky chodia po zemi a lietadla sú veľmi vysoko. Druhý dôvod, nehrozí ani žiadna zrážka s chodcami, pretože tiež zatiaľ my ľudia nevieme lietať. Takže chodíme po zemi a Skyway bude nad zemou v rôznej výške. No a tretí dôvod, nehrozí ani žiadna zrážka so zvieratami, pretože tie tiež viac menej chodia len po zemi. Bežne sa stáva aj teraz u nás, či v zime, alebo aj v lete kedykoľvek, že skočí jeleň, srna, diviak, pes a tak ďalej.
kadejaké zvieratá pred to auto a ten šofér už nevie zabraniť tej zrážke. A niekedy to má fakt až katastrofálne následky. Takže keď to zhrniem, bavíme sa o nulovej nehodovosti. Samozrejme, že niečo sa môže vo vnútri pokaziť, ale ľudia neprídu o to najcennejšie a to je ten ľudský život a taktiež ani sa nejako nezrania. Teraz už prichádzame k jednotlivým projektom. Na obrázku vidíte pána Junického s arabskými šejkami. Práve v tom arabskom svete je veľký záujem, hlavne v tých Emirátoch, čiže tam sa riešia veci vo veľkom. No a na ľavej strane máte napísané výhody, ktoré Skyway prináša. Bude sa to týkať všetkých tých cielených adresných projektov. Budú veľmi nízke náklady na výstavbu, ale aj na prevádzku. Taktiež celý ten systém bude plne zautomatizovaný, čiže nebude tam sedieť ani šofér. Všetko bude automaticky riadené, či už počítačmi alebo satelitmi. Vysokú rýchlosť som spomínal. Žiadne nejaké negatívne vplyvy na človeka, ale tiež veľmi podstatný je ten posledný bod a to je rýchla návratnosť investície. Toto samozrejme zaujíma hlavne investorov, čiže tých, čo do toho budú investovať a ktorí budú financovať túto výstavbu tých tratí. Bolo vyčíslené, že tá mestská trasa bude mať návratnosť zhruba nejaké 3 roky a vysokorýchlostná trasa okolo tých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti, ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železnic alebo aj metra, kde tá doba návratnosti je 15, 20, niekedy až 30 rokov alebo aj viac a preto mnohé krajiny si to nemôžu dovoliť. A aj kvôli tomu všetkému je tá doprava v takom katastrofálnom stave v súčasnosti, ako je. Čiže ten Skyway tým, že bude lacný, tak bude dostupný, dá sa povedať, pre všetky krajiny sveta. Samozrejme, najprv sa bude stavať tam, kde bude najväčší záujem a kde aj najviac táto doprava pomôže už konkrétne v riešení určitých tých dopravných problémov. Tu máte pred sebou jeden projekt, konkrétne je to líniové mestečko v Abu Dhabi. Má sa vybudovať do roku 2030. Majú tam takýto pušný ostrov, celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde všetko bude medzi sebou poprepájané aj naviac s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice budú zároveň polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať, bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. No a ďalšie veci sa tu vybudujú, čiže nie len čisto tá doprava, ale aj napríklad pasívne ekodomy a ďalšie veci, ktoré Skyway už má pripravené. Tie inteligentné mesta alebo smart cities budú vyzerať nejako takto, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite taký lepší, čistejší a hlavne zdravší svet pre tie ďalšie generácie. Takéto mestečka sa postupne budú stavať po celom svete a ja som veľmi rád, že pomaličky odchádzame od budovania tých betónových džunglí, ako je napríklad súčasný Manhattan v New Yorku a že sa začína riešiť takéto inteligentné mesto, smart cities, alebo takto to bude vyzerať, hej, kde fakt tie výhľady a ten život bude určite oveľa krajší. Čo sa týka tých projektov, tak veľmi veľa krajín už vlastne prejavilo záujem. Niekde už sú aj rozpracované tie projekty, niekde už sú aj pripravené. Napríklad toto je projekt pre mesto Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Skúsim vám teraz ešte vymenovať krajiny, kde sa bude riešiť Skyway v dohľadnej dobe. To sú tie, ktoré prejavili postupne najväčší záujem.
Tak napríklad India, Indonézia, Filipíny, Japonsko, Austrália, Mongolsko, Bielorusko, Rusko, Švajčiarsko, Turecko, celý ten arabský svet, z Afriky najmä Nigéria, pobrežie Slonoviny, Kenia, potom USA, Kanada. Rozmýšľam. No ako tých krajín je veľa, určite som, ešte som zabudol úplne na Južnú Ameriku, tak tam Brazília, Argentína, Chile, Peru, Uruguay a podobne. Čiže fakt vymenoval som takmer všetky tie hlavné krajiny, ale fakt ten záujem je obrovský. Tu pred sebou máte konkrétne situáciu v Austrálii. Dokonca som sa osobne stretol s týmto pánom, ktorý sa volá Rod Hook a je bývalý minister dopravy Južnej Austrálie. Už realizoval veľa projektov ešte za čas ministra v tej Austrálii a aj vďaka nemu bola už založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a práve pán Hook je jej riaditeľom. On naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook & Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe v tej Austrálii. Tiež ani Austrália nie je situácia úplne jednoduchá, čo sa týka tej byrokracie. Je to podobné ako v Európe. Čiže tiež, ak by tam nebol taký problém, tak už dávno by tam bola postavená aspoň jedna trať. Určite v najbližších rokoch to tam bude postavené, ale treba ešte doriešiť nejaké ďalšie veci, čo sa týka tých papierovačiek. No a teraz toto je úplne aktuálny snímok, ktorý som doplnil dnes do prezentácií, pretože hlavne si všímam, že za posledné dni a týždne je už veľmi veľa rôznych príspevkov, hlavne cez sociálne siete, na tom internete, kde fakt tie Emiráty už vo veľkom dávajú vedieť celému svetu, že ten Skyway tam chcú a že sa bude budovať. Bola tam aj výstava, aj konferencia, čiže tu už sú dva modely, ktoré sú pripravené presne pre nich. Už tam majú aj svoje značky na tom. Taktiež myslím, že že už je takmer pripravený aj ten vysokorýchlostný model. Tam sa stavia teraz tá testovacia trať, ktorá bude o dĺžke 25 km postavená, potom prebehnú všetky tie skúšky a testovania a následne bude certifikácia. Ak všetko dobre dopadne, tak ten úsek sa má predĺžiť až na 60 km a ten sa potom bude vlastne používať v ostrej prevádzke. Tento rok majú prebehnúť všetky tie testovania, skúšky a tá certifikácia a ten komerčný model, tá komerčná trasa má byť dokončená v priebehu budúceho roka, no a v roku 2021 už by vlastne tá komerčná trasa mala byť aj plne funkčná a už sa bude využívať normálne v ostrej prevádzke a už bude aj na seba zarábať. Čiže toto sú aktuálne informácie, takže tu vidíte sami, že to nie sú len nejaké reči. Ja viem, že o Emirátoch sa rozpráva už dlhšiu dobu, ale už je stále viacej aj tých obrázkov alebo videí práve ohľadom toho, že aký veľký je záujem ich strany o túto novú inovatívnu dopravu. Čo sa týka dôležitého dokumentu, tak pán Junický sa konečne po 39 rokoch dočkal aj uznania od vlastnej krajiny, od Ruska, kedy dňa 11. februára roku 2016 samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu.
fakt ten Skyway má prvky až takej prelomovej revolučnej dopravy a ja verím, že zmení budúcnosť tej doprave ako takej. Naposledy taká výrazná zmena v tej doprave bola, keď vlastne začali lietať lietadla, odtedy sa nič také veľké neudialo. No a je na čase, aby ten Skyway sa ukázal celému svetu a vybudoval sa postupne po celom svete. Firma je držiteľom viacerých významných certifikátov, či už je to ISO 9001 alebo 14001, ale najdôležitejšie boli už certifikáty pre tie jednotlivé dopravné prostriedky. Konkrétne prvé dostala firma 15. decembra roku 2017 pre ten dvojmiestny unibike a 14-miestny unibus pre mestskú dopravu. Čiže vďaka tým certifikátom už môžu stavať túto dopravu aj normálne v tej reálnej výstavbe. Čiže všetko je pripravené. No a už to teraz vlastne stojí len na tých zmluvách a dohodách. Ale fakt, že tým, že sa tie Emiráty začali budovať, tak postupne sa pridajú aj ďalšie krajiny. Toľko výhod, čo nám táto doprava prinesie ako ľudstvu, ako cestujúcim. No a poďme k tej poslednej a ja verím, že najzaujímavejšej časti. Čo nám to môže priniesť, keď v tom vidíme zmysel a chceme túto skvelú myšlienku a túto skvelú dopravnú technológiu aj podporiť ohľadom financií. Je tu príležitosť pre širokú verejnosť vlastne finančne podporiť tento projekt. Je to realizované cez crowd investing, po slovensky povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že predávajú sa podiely spoločnosti Skyway, v budúcnosti to budú akcie. No a všetci, ktorí podporia tento projekt, tak dostanú tie podiely, čiže majú priamo majetkovú účasť v kmeňovej spoločnosti Skyway. Čiže my všetci, čo to podporujeme, sme spolupodielníci, alebo inak povedané spoluvlastníci danej technológie. Čo je dôležité, tak sú rôzne balíčky tých podielov, ktoré firma rozpredáva a zaväzuje sa, že ako náhle bude zisková, tak bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. No a tie dividendy vlastne budú pasívny príjem. Je to podiel na zisku, čiže podľa toho, aký bude zisk, tak časť, konkrétne 20%, je to stanovené v zmluve, bude vyplácaná potom každoročne všetkým tým investorom, samozrejme podľa toho, kto koľko bude vlastniť tých podielov. Poďme už ku konkrétnym balíčkom. Tu pred sebou vidíte taký špeciálny balíček, kde sa investuje 3x po $1000. Veľmi, veľmi zaujímavý balíček. Potom je aj 2x300, toto sú také špeciálne ponuky. No a hlavná cesta je buď cez splátkové programy, alebo cez jednorázové programy. Teraz pred sebou máte všetky splátkové programy. Je 8 základných tých balíkov s tým, že 4 sú dostupné pre všetkých ľudí, pretože najnižšia investícia mesačne je $25, potom druhý balíček je $50, $100 alebo $200. No a potom pre tých väčších investorov sa spláca 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000. Ja sa pristavím trošku pri tom balíčku 200 mesačne, aby som vám bližšie priblížil, čo znamenajú všetky tie čísla. Čiže splátka je $200 každý mesiac, spláca sa to po dobu 10 mesiacov, to znamená, že celková investícia je $2000, ako náhle to je splatené, tak ten investor získava 78 tisíc podielov. Naviac vie získať aj bonus až 2000 podielov, keď zaplatí na začiatku dvojitú splátku, takže namiesto $200 zaplatí prvý mesiac 400, tým pádom to jeden mesiac splatí skôr.
tak dostane potom na konci pripísaných naviac 2000 podielov. To znamená, že bude mať presne 80 000 podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolar. Myslím si, že je celkom dobrý biznis za 2000 dolárov mať v budúcnosti hodnotu minimálne tých 80 000 dolárov, pretože samozrejme, že teraz ešte nie je reálna hodnota každej akcie, každého toho podielu, čiže tej budúcej akcie 1 dolár, ale s takou cenou chcú vstupovať o niekoľko rokov na burzu. No a ešte čo vyjadruje ten diskont, tu je 39, ak je tam splatená tá dvojitá splátka, tak ten diskont vychádza presne 40. Čiže toto číslo, ten diskont, inak povedané koeficient alebo po slovensky zľava, vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Poviem to ešte inak, za každý investovaný dolár získavame buď 39 alebo 40 tých podielov, ktoré budú mať v budúcnosti hodnotu minimálne tých 40 dolárov, ale samozrejme neskôr aj viac, pretože keď sa postaví každým rokom viac a viac tých tratí a bude sa aj viac tých ľudí na tom prepravovať alebo rôznych tovarov a materiálov, tak určite cena akcie potom na tej burze už bude stúpať a bude mať hodnotu aj v desiatkách, možno neskôr aj v stovkách dolárov. Čiže také sú výhliadky. Poďme ešte na poslednú možnosť, a to sú jednorazové programy. Buď sú pre veľkých investorov, kde sa dáva investícia vo veľkých sumách jednorazovo 25 000, 50 000, 100 alebo 150 000 dolárov, alebo sa dá zainvestovať aj jednorazovo menšie sumy z takej tabuľky, čo máte tu dole. A tam je jednorazová investícia už od 15 dolárov. Samozrejme, za tých 15 dolárov je tam dosť málo tých podielov, ale stále lepšie aspoň toto ako nič. No ale sú tu napríklad investície aj jednorazovo 5000 alebo 3500, čo sú určite veľmi zaujímavé a človek za relatívne nie veľmi veľké investície dostáva veľmi slušný balík tých podielov a v budúcnosti mu to prinesie veľmi slušné peniaze a hlavne zaujímavé tie pasívne príjmy, lebo o tom to celom je. Verím, že všetko bolo zrozumiteľné. Ak náhodou nie, tak o chvíľu bude priestor aj na otázky. Poďme ešte narýchlo k tým číslam. Čo znamenajú? Tak celé to duševné vlastníctvo bolo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov. Samozrejme, len čas sa rozpredáva medzi malých a veľkých investorov. A do toho duševného vlastníctva vlastne spadá celé to know-how, celá tá technológia vyjadrená v čísle a všetky aj patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom. Všetko je samozrejme legálne a právne podchytené. Sú tam dôležité tri zmluvy. Klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Investuje sa priamo do holdingu. Každý podiel je s tou nominálnou hodnotou 1 dolára, to som spomínal. Ako náhle je ten balík splatený, tak investor je zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom. K tým veciam myslím, že toľko stačí. Momentálne už je zapojených vyše 400 000 investorov z vyše 200 krajín sveta. Každým dňom sa tento počet navyšuje. No a už sme v polovici 13. etapy a celkovo tento projekt má 15 etap, takže v najbližších mesiacoch sa táto možnosť uzavrie, čo sa týka investície priamo do holdingu. No a neskôr sa bude dať už investovať len do konkrétnych tých adresných cielených projektov, ale to už bude o niečom úplne inom a o veľa menších peniazoch, lebo my budeme mať podiel, tí, čo sme v holdingu tej materskej spoločnosti, my budeme mať podiel zo všetkých tých projektov. No a potom neskôr, keď sa už bude konkrétne investovať len do tých konkrétnych projektov,
tak už budú mať tí ľudia podiel len na tom konkrétnom projekte. Takže teraz je posledných pár mesiacov pre tých, ktorí vidia v tom zmysel a chcú sa zúčastniť tohto výnimočného projektu. Ak stále pochybujete, tak môžete pochybovať aj celý život. Ono, každá investícia so sebou prináša aj určité rizika. To je samozrejme, ale treba sa hlavne pozerať na to, že koľko môžem získať. Pretože keď aj človek do toho zainvestuje napríklad 2000 dolárov, tak dnes 2000 dolárov už nie sú obrovské peniaze, ale za tých 2000 dolárov v budúcnosti môžete veľmi veľa získať. No a ak ste pozorne sledovali dnes celý webinár, tak ja verím, že vidíte v tom zmysel a celý ten potenciál. Ešte posledný snímok, prečo je zaujímavý práve ten startup, v ktorom sa nachádza momentálne stále ešte aj Skyway, pretože vtedy ešte sú tie podiely, budúce akcie za centové hodnoty, doslova za centové hodnoty. A ak ten projekt vyjde do takých rozmerov, ako sa plánuje a ako to zatiaľ celé vyzerá, tak to bude fakt o obrovských peniazoch. Podobné projekty už uspeli na trhu. Všetky, ktoré tu sú vedené, ale aj ďalšie firmy, napríklad Facebook a ďalšie. Pozrime sa napríklad na ten Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jeden z nich bol Ron Wein, ktorý mal len 10% podiel, ale ten 10% podiel predal za 800 dolárov hneď po 2 týždňoch. Ak by si ten podiel nechal do dnes, tak v súčasnosti má ten jeho podiel hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. To sú obrovské čísla. Väčšina z nás si to ani nevie predstaviť, ale stalo sa to a asi to nebolo jeho najsprávnejšie rozhodnutie v živote sa toho zbaviť. Takže teraz máte svoj osud vo vlastných rukách. Je len na vás, ako zareagujete a či sa vám to páči alebo nie. Ak v tom vidíte zmysel a chcete tento projekt podporiť, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali sem na dnešný webinár. No a z mojej strany je to všetko. Ak máte nejaké otázky, tak teraz je na to priestor. Ja verím, že som celý projekt predstavil dostatočne aj zaujímavo a hlavne podrobne cez tie základné informácie. Možno som pridal niečo aj naviac, tak sa stále snažím. No a verím, že vám to niečo dalo a správne, hlavne sa správne rozhodnete. Dobre, otázky nie sú, tak z mojej strany všetko. Prajem všetkým ešte príjemný zvyšok večera, no a potom ďalší webinár bude presne o týždeň o 8. Tak do počutia, dovidenia.